Mi sa môžem ugoriť. Priatelia, taká tu je organizácia, že nikto nevie, kam má ísť. Pódium už vidím, tribúny už vidím, ale každý tu ide húfu a nikto nevie, kde má ísť. Odtiaľ sa prichádza, nikto tu nič neorganizuje, tak ideme za tým človekom, ktorý ide ako prvý. Ty vole, no máme nevieš, kde máš ísť, ty chodco. Nevieme, kde máme ísť, nikto to tu nič neorganizuje, proste len ideme. Ideme ako nejaké stádo, je nejakých 19 hodín 20 minút, o hodinu a pol začína koncert AC/DC. Tak dúfam, že dovtedy to stihneme dojsť na miesto. Áno, áno, lebo ale pri takej organizácii, tak sme na Slovensku, tak čo sa budeme presne tak rozčuľovať. A hlavná vec, že písali nenormálne opatrenia, že aké budú a nakoniec. Tak ešte len nás čakajú tie opatrenia, počkaj. Tak. Tu pôjde ešte, prešacujú od hora po spodok. Všetko ti zeberú. Dokonca tu aj lísky predávajú, kto by nemal plastové fľaše na kope. A vôbec netušíme, kde je hlavný vchod, kde máme vlastne ísť. Tu je info. Chlapia, nalezie, keď za čo strátiš. Rožky môžeš kúpiť, 120 eur. Tu je nejaké suveníry. Suveníry nepotrebujem. Stánky. No, pokračujeme ďalej v pádaní tohto areálu. Dokonca tu aj hliadkuje helikoptera. Konečne sme našli vstup na tribúny. Budú nás tu komplet prešacovať. Budú nás komplet prešacovať, pozerať nám kabely, pretože nesmieme tu mať ani žiadne selfie týče, žiadne kamery. Tak ešte jedna bezpečnostná kontrola. Dobre, a ešte tu ideme. Dostal som sa cez bezpečnostnú kontrolu. Pozerali nám kabely, vrecka, ošacovali nás a pozerám, že tu je ďalšia kontrola. Zatiaľ sme lístky nikde neukazovali. Asi teraz budeme ukazovať lístky. No, takže sme odskenovaní. Odskenovali nám lístok a konečne som sa dostal do areálu. A takto to tu vyzerá. Po bezpečnostnej kontrole, po odskenovaní lístka, takto to teraz tu vyzerá. Pozrite, aká rada. Keď si chcete kúpiť nejaký suvenír, trička, čiapku alebo nejaký prívesok. Fúha. No a teraz nájsť našu tribúnu F. Vôbec netuším, kde je tribúna F. Nevedeli nám povedať ani pri vstupe, ale tam už vidím tribúnu A, B. Takže naša tribúna F bude bohvie kde. Ideme hľadať. Konečne sme dorazili k tribúne F, len teraz nájsť vchod. Dostali sme sa konečne do sektoru, kde máme tribúnu F. Museli sme ukázať vstupenky. No a teraz ideme hľadať miesto, radu 16. Rada 16. Lenže ako sa ide na... Aha, asi tu do toho tunela. Našli sme si svoje miesta na tribúne a teraz čakáme na príchod kapely. Je 30 minút pred začiatkom koncertu. Takto to vyzerá na tribúnach a dole pred pódium.
pred pódium na statie. 30 minút do príchodu kapely.
tak. A to je koniec 140 minútového koncertu skupiny AC/DC. Nádhera, nezabudnutelný zážitok na celý život. Priatelia, snažil som sa vám troška približiť atmosféru z koncertu AC/DC. My práve prichádzame na penzión, kde sme ubytovaní. Cesta nám trvala od skončenia koncertu až sem 2 hodiny a 10 minút sme cestovali nočnými spojmi. Dúfam, že sa vám video páčilo, že ste boli spokojní. Ak sa vám páčilo, lajknite a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Dobrú noc.